Takže čaute ľudia, moje meno je... Fuj, niečo sa mi dostalo do úst. Takže od znova. Čaute ľudia, moje meno je Lipodokiller a vítam vás pri ďalšom videjku. Tentokrát to bude zase z kanálu Popike BMX2. Zase ho budem nejak trošku hejtovať trošku, urobím si nejaký vlastný názor. A tak no, dnešné videjko sa volá Naplašenie. No som zvedavý, koho tam naplaší a ako poďme sa na to vrhnúť. Tak, pustíme sa na to. Popike BMX. Tak dramatické a tak trapné. No dobre, nebudem to tu ďalej zastavovať a komentovať. Ideme na to. No, takže tuto si môžeme všimnúť skrytú kameru. Typujem v kuchyni. Som sa pomýlil, som chcel povedať kúpeľni. V kuchyni vidíme tu riad. To myslím jeho detko, ako umýva riad. To je veľmi zaujímavé naplašenie ľudia, to vám poviem, už teraz to viem. Detko už tuší, že tam je niečo nekalé. No, tak zatiaľ sa nič nedeje. To čo sakra bolo, to si musíme... What the fuck? What? Takže to bolo celé vyplašenie a s ním to ani nepohlo a už ste tam mohli počuť jeho mamku, že na jeho kričala, že prestaň, ne? Počuli ste to, že? No tak toto bolo celé naplašenie, myslím, ale ešte nie je nič stratené. Diváci, má to len 0,45 zatiaľ a má to až minútu 0,4. Čo to tam zmení? No, možno tam ešte bude nejaké naplašenie. Ono to je vážne všetko. No, tak toto bolo všetko z tohoto jeho videjka a ja sa s vami tiež lúčim. Tak ja sa s vami teda lúčim, no a tak nezabudnite potom, jasné, like, koment, odber, po prípade to zdieľajte, budem robiť veľa videí, mám na to čas. A ešte som tu dal bonusové videjko, ktoré si teraz pozrieme. Je psa... no tak nič, skoro sa ale vysypal. Ale vysypal sa. Škoda. Tak tuto by som to fakt už rovnal, utipnul a čaute, vidíme sa pri ďalšom videjku.